V jednej zo sál v Rusku to vrelo. Krajina bude mať na speváckej súťaži Eurovízia netradičné želiesko v ohni. Krajinu bude zastupovať skupina dôchodkýň. Babičky v ľudových krojoch vyhrali národné kolo v Moskve a prevalcovali 24 mladých konkurentov. Priemerný vek umelkyň je 70 rokov, ale ich tempo je vražedné. 6 ochotníčok z autonómnej oblasti Udmurtsko sa rozhodlo spojiť ľudovú hudbu a disko. Ich texty sú jednoduché. O zakúrení v peci, o deťoch a o dome. Rodná obec speváčok Buranovo je na úpätí Uralských hôr. Babičky žijú z vlastného hospodárstva, preto niekedy odmietnú ponuku na vystúpenie, lebo treba sadiť zemiaky alebo zbierať úrodu. Nie sme zvyknuté predvádzať sa, ale rozhodli sme sa, že skúsime zabojovať o prvenstvo. Je nezvyčajné vidieť v showbiznise takúto skupinu. Babičky nemajú skúsenosti s televíziou, ale publikum ich miluje. Babičky jednoznačne zvíťazili v hlasovaní divákov aj odbornej poroty. Finále Eurovízie bude 26. mája v hlavnom meste Azerbajdžanu Baku. Otázkou zostáva, ako udmurtský diskofolk ocenia diváci počas finále Eurovízie. Vlado Lichvár, Slovenská televízia.